židovská obroda. Rozhlasový reťazec rozvedú Rodná cesta, venovaný obrode, rozvoju a udržaniu prírodného hospodárenia. Gazdovská obroda. Dobrý deň. Začíname prvý diel reťazca Gazdovská obroda, kde sme začali v dedinke zvanej Olšavica. Spisovne Olšavica. Je to na Spiši, na severovýchodnom, v pohorí Levodských vrchov. Pekná dedinka pri potoku. Ako sa volá potok? Olšavica. Olšavica. A zastavili sme sa u gazdu Mareka. Marek Rusiňák, to povedal teraz Vidimír, tiež redaktor. Zdravím poslucháčov. Našu pojazdného reťazca Gazdovská obroda, ktorý točíme na rodnej ceste, na rozvede Rodná cesta. Zastavili sme sa u Mareka Rusiňáka v piecke, tu pukota drevo. Je to skutočné, sme tu a popozerali sme sa po gazdovstve, urobili nejaké snímky, ktoré môžete vidieť v pozadí. Spýtame sa Mareka, ako sa sem dostal, či sa tu narodil v tejto dreveničke, alebo vyrastal, alebo inde. Ahojte, v tejto obci som sa narodil, žijem tu od malička, s menšími prestávkami. Tu si vyrastal v tomto domčeku? Nie, domček som kúpil, keď som sa vrátil z pobytu zo zahraničia, asi pred 10-11 rokmi. Takže toto som kúpil. V zahraničí si zarábal? Zarábal som si. A ty si jeden z tých, ktorí sa aj vrátili a dokonca si aj kúpili, hej, že si neroztratil peniaze. Ja som mal sen, drevenicu a tam sa mi ho podarilo splniť. A keď to nie je také tajné, tak ako si si zarábal? Zo začiatku som si zarábal formovaním záhrad. A v rámci toho viac menej takými stavbou drevených teraz. A druhú polku môjho pobytu som strávil v stavebnej firme. Tiež venoval som sa prevažne tesarčine, alebo takej stavebnej stolarčine. No a už keď som si myslel, že je toho dosť, tak som sa vrátil domov. Tesarčina, stolarčina, to si študoval? Nie. Samouk? Samouk, práve tam v tom zahraničí ma to tak chytilo a odvtedy sa tomu venujem do dnes. A čo si študoval? Študoval som informatiku. Informatiku manažmentu. Dobrý spôsob, ako vychovať gazdu. Takže si bol vlastne ITčkár. Predtým, ako si stal gazdom sa? Dá sa povedať, že áno, ale tam už ku koncu môjho štúdia som vedel, že to asi nie je presne to, čomu sa chcem venovať. Ale ešte som nemal úplne jasné, že čo z toho bude. A dokonca ani samotné gazdovanie som vôbec nebolo v pláne. Ešte ani 5 rokov dozadu. Takže tam by som to videl tak skôr, že tam bola nejaká iskra od rodičov v mladosti, ktorá sa rozdúchala, alebo niekto zhora rozdúchal asi tak pred 4 rokmi. Zhruba. Nemám to tak presne odatované, ale pred tými 4 rokmi asi tak sa to začalo v tom väčšom rozsahu. A rodičia vlastne, keď hovoríš, že máš niečo od nich, tak oni sa zaoberali takýmito hospodárskymi činnosťami? No, alebo v minulosti ešte za čas mojej mladosti, tak na dedine gazdoval každý. Takže určite ja som veľakrát aj z donútenia musel sa podieľať na tých gazdovských prácach. No a potom som si myslel, že ma uživí ten počítač. Ale tak opak bol pravdou a som tu a robím to isté, čo robili moji rodičia. Možno trošku v inej podobe, ale tá istá myšlienka. S tým počítačom to veľmi nešlo? Išlo to, ja som nemal nejaký výrazný problém, ale ja som potom cítil, že to nie je to, čo chcem robiť. Boli tam aj už počas štúdia už boli nejaké zdravotné problémy. A tak prestalo ma to naplňať. Stále to mám ako koníček, ale určite nie, už nechcel by som sa tým živiť. Takže si prišiel vlastne z cudziny, vrátil si sa
do krajiny, kúpil si v rodnej dedine dreveničku a začal si, hej, máš to aj poličko niekde? No, poliček mám viacero, niečo som zdedil od rodičov, niečo už sme prikopili, takže v súčasnosti sa to pohybuje okolo 4,5 hektára, takže to už je také slušnejšie polička. Hej, hej. Negazdujem na všetkom, aby bolo jasné. Väčšina z toho je ešte prenajatá v miestnom družstve, ale momentálne tak ja osobne hospodárim zhruba na tom 0,5 hektára. A vlastne, čo tam seješ? Alebo sadíš, máš tu v stodole vlastne rôzne? Sme videli plodiny, ale... Tento rok už môžem povedať, že všetko, čo sa dá dopestovať tu, alebo čo si myslím, že sa tu dá dopestovať, tak som skúšal všetko. Zeleninu, obilniny, strukoviny, rôzneho druhu, takže snažím sa o široký záber. Hej, hej. A v podstate, kým prejdeme ešte k tomu, čo robíš ako asi hlavne, tak vlastne tu máš starý domčúr, starý domček dreveničku, ktorú teda si vyšparoval vlastne steny, trochu si ju opravil, dole vymurované nad pivnicou, čo ste dosypali kamene, hej, na novo vymurované z pieskovca. Pekný vchod do pivničky a hneď vedľa na dvore máš jednu veľkú drevenicu postavenú, obrovský zrub postavený zo smrekov, pokrytý šindľami, dvojitým prikrytím. Mhm. Takže skôr týmto smerom som sa chcel ubrať, vzhľadom na to, že to nie je moje obydlie, tak chcel by som to venovať práve takým týmto spoločenským účelom. Krása. Veď už tu sa aj vlastne konali nejaké tie podujatia. V podstate hlavná tvoja činnosť vyzerá, že je ľan, hej, v týchto rokoch. Áno. Takže seješ ľan, spracúvaš ľan? Zaoberám sa pestovaním a spracovaním ľanu. Zatiaľ je to moja hlavná činnosť, ale určite trošku ustúpi do pozadia vzhľadom na to, že nie je príliš o to záujem a materiálu a vedomosti už mám dosť na to, aby som mohol trošku poľaviť v tomto smere a rozšíriť svoje vedomosti iným smerom. Hlavne mám v pláne dotiahnuť dokonca vypestovanie vlastných obilnín, z ktorých sa dá upiesť domáci chlieb. Mm-hmm. Čo je dosť náročné, keď sa to nezdá. Je to dosť náročné a vyžaduje to, myslím si, že viac námahy ako samotné pestovanie ľanu. Tam v stodole si mal žito? Áno. Teda raž? No. Máš tu vlastne pšenicu dvojzrnku? Áno. Tak na týchto dvoch obilninách by som to chcel stavať. Po troch rokoch sa mi podarilo získať vhodnú ráž na pečenie toho chleba. A asi pred dvomi rokmi som získal zo pár semiačok dvojzrnky, ktoré sa momentálne snažím rozmnožovať a verím tomu, že za nejaký rok bude úplne vlastný chlieb. No momentálne je to tak, že to žito mám z vlastnej záhrady, z vlastnej úrody, ale pšeničnú múku si stále dokupujem. Mhm. A vlastne ako si zohnal tie semienka, tie vhodné, ako hovoríš? Na žito. Myslíš, žito. No tak žita som vystriedol viacero odrôd, ale stále keď sme piekli chlieb, tak nám vznikol nejaký ten kameň. Čo mi stále nešlo do hlavy, lebo už som všelijaké odrody skúšal, aj potravinárske a všetko. Počkaj, kameň ako na kôrke, hej? Nie, kameň. Sa nedal jesť. Aha, celý chlieb bol ako kameň? To chlieb bol ako kameň. Hej. A až potom asi... A neviem, druhým rokom mojej snahy som v susednej dedine z hodou okolností objavil vedro plevelu doslova do písmena z pôvodnej odrody toho žita a keď som to za 3 roky rozmnožil, tak mám už dostatočné množstvo na to, aby sa z toho dal upiesť chlieb a zatiaľ je to jediná odroda, z ktorej sa dá upiesť chlieb. Aspoň čo ja mám možnosť. Čo som mal možnosť zoskúšať. Neviem, čím to je, ale nie je to až také úplne jednoduché upiesť si vlastný chlieb. A máš teraz dosť tých už semien? Čo sa týka žita, áno. Dvojzrnka, aj keď má veľmi
veľmi vysokú reprodukčnú schopnosť. Tu stále ešte rozmnožujem. Ten ražec z tejto oblasti, zo Slovenska? Áno. Je to zo susednej dediny. Podobné. Repaše? Z Pavľany. Podobné podnebie, takže ona bola vyslovene stavaná na toto prostredie. Takže tu je taký chladnejší skôr kraj? Chladnejšie, ale ja by som to ani nevidel v tomto. Možno by bolo dobre, keby niekto objasnil, v čom je problém, ale mám také indície, že tie moderné šľachtené odrody sú stavané na to, aby bolo treba niečo do tej múky domiešať, aby sa z toho dalo piec chlieb. Možno je to len teória, ale takéto informácie mám. Tak si môžeme pustiť nejakú pesničku napríklad, nie? Mhm. Janovú košvielbočku. Od Jana Majerčík. No. Mám lanovú košielbočku od mej milej. Prala mi ju na potôčku vo vode živej. Pekne obelela, tak rád ju nosí. Krč mi do kostola, keď lúky kosí. Pekne obelela, tak rád ju nosí. Krč mi do kostola, keď lúky kosí. Mám lanovú košieločku vyšívanú. Čarovná je, keď zasvietí mesiac na ňu. V lete chladí ako vetri, v zime zohrieva. Košielke po tom šírom svete kotieva. V lete chladí ako vetrík, v zime zohrieva. V tej košielke po tom šírom svete kotieva. Mám lanovú košieločku od mej milej. Sušila ju na trávičke na zelené. Vonia bylinkami a je liečivá. Keď si ju oblečiem, smrť preskočí ma. Vonia bylinkami a je liečivá. Ej, keď si ju oblečiem, smrť preskočí ma. Mám lanovú košieločku, široký rukav. Chodím ja v nej po doline, hrdý ako pán. Zakúkala kukulienka, keď ma videla. Ide Janík, dobrá duša, nedovedela. Zakúkala kukulienka, keď ma videla. Ide Janík, dobrá duša, nedovedela. Mám lanovú košieločku, svetská krása. Páni mi ju zavideli z Mikuláša. Keby ste vy, páni, v horách bývali, keby ste lanovú košielku mali. Keby ste vy, páni, v horách bývali, tiež by ste lanovú košielku mali. Keby napríklad niekto z poslucháčov, alebo treba my sme si chceli tiež pár semiačok takto získať, myslíš, že by si poskytol? Nemám problém s čímkoľvek. Mm-hmm. Čo mám a čo viem rozšíriť, kľudne rozšíriť medzi ľudí. Len si musia ľudia uvedomiť, že Tie odrody sú z dosť vysokých horských podmienok, aj, že aj pestovať ich v nížinách asi nebude moc dobre. Treba skúsiť asi. Skúsiť a skôr zo svojho kraja, keby si našiel niečo staré. Najlepšie je, keď si vyhľadajú z podobných podmienok. Vlastne ty si šiel do susednej dediny, asi sa pýtal ľudia, že ako to zohnať? Nie, z hodou okolností som sa bavil tu s jedným chlapom z našej obce a on mi povedal, že niekde započul, že tam by sa mohol ešte pestovať nejaká ráž, nejaké žito, no tak som tam išiel. Išiel som na istotu, ale prišiel som tam a mal možno zo dve vedra plevelu. Mm-hmm. Tak jedno vedro ti môžem dať, jedno si nechám. Aha, to mal ako ráž aj z burinu, hej? To bolo veľmi staré. Neviem koľko rokov staré a mal to s plevelom, so všetkým to tam mal zmiešané so semiačkami iných týchto burín a kvetov a všetkého, takže hej, to také bolo, že vyslovene že na skúšku, ale musím povedať, že dopadlo to veľmi dobre. No. Bežným spôsobom to mlátiš, to zrno?
cepy tak, máš a tak? Zo začiatku, a vzhľadom na to, že to robím vo veľmi malých množstvách, všetko musím spracovávať ručne. Takže áno, dal som si poopravovať cepy, pozisťoval som postup, ako sa to spracováva a robil som si to sám, ale postupne prechádzam aj na tom latenie strojom, aj kvôli tomu, že je toho oveľa viac, že dá sa to tým strojom mlátiť, aj už trošku, neviem, že som spohodlnil alebo zmúdril, ale snažím sa šetriť tie sily, aby som ich využil na niečo iné. Hej. Skončili sme pred pesničkou kde? Hovorili sme o tom ráži, ako ho vlastne dostaneš vonku z plevy, hej, zo šupy. Ano. Ako ho melieš, to si hovoril? Nie, skôr. Ako ho mlátime. Mlátite, teda. Zatiaľ mletie je pomerne jednoduché. Je to na kamennom šrotáku. Pustí sa to úplne na najjemnejšie a melieme celé zrno. Mm-hmm. To je dosť. To je už len taká čerešnička na torte. Počkaj, kamenný šrotak? To sú dva kamene oproti sebe. A. To sú staré šrotovníky ešte. Pripomínajúce mlyn. Točí sa to rukou? Malý mlyn. Jeden kamen je pevný, jeden sa točí. Jasne, a točí sa to rukou? Ako keď máš vločkovač? Nie. Je to na pohon, na elektrický väčšinou, alebo na motor. Takže starý, ale už moderný starý. Tak, modernizovaný starý stroj. Aj. Už dneska je toto je vlastne archeológia pomaly. Aj toto, áno. Takže a to mlátenie si spomínal, že už teda nie je cepný, ale strojom a na to máš nejaký stroj, ktorý mláti? Mlatičku alebo kombajn. Mm-hmm. V závislosti od toho, čo chcem, ako množstve to chcem. Kombajn je úplne posledná voľba, pretože tam väčšinou zostávajú zvyšky od predchádzajúcich gazdov a mieša sa mi to, čo by som nechcel, aby sa mi miešalo. Mm-hmm. Takže tam to už je posledná voľba. Ale keď nejde ináč, tak aj takto. Prípadne by sa dalo, že na osivo nejak to extra? Dá sa, ale to v dnešnej rýchlej dobe nikto nechce urobiť, aby mi pre mňa vyčistili ten bubon. Hej. Aby som bolo čisté. Ale na osivo vlastne by si to mohol mať aj so šupami, nie? Čo sa týka, myslím, že na dvojzrnku áno. A myslím ráž? Ráž, tam je to jedno, to sa mlátim veľmi jednoducho. Mm-hmm. Hej, takže už keby som chcel osivo, tak to vymlátim cepmi a keď ide o nejaké, že skúšku nejakej novej odrody, alebo tak to vyslovene, že vymlátim cepmi, aby boli čo najmenšie straty. Hej. Dobre, tak v podstate tuto máš na stole peknú zbierku rôznych bôbov fazuľových. Povieš niečo o tom? Tam sú rôzne semiačka, ktoré sa momentálne sušia, aby som mal osivo na budúcu sezónu. Niečo z toho aj zjeme, ale väčšina z toho zostane na osivo. Takže množíš, hej? Množím a snažím sa o sebestačnosť aj v tomto smere. V oblasti semien, ktoré by boli pre danú oblasť prispôsobené. A nebyť závislý na tých obchodoch, na tých semiačkách so sáčkou. Hej. Pozerám, že tam máš aj cesnak. Cesnak je tu tiež z tej oblasti? Alebo... Tento cesnak nie, tento som dostal, ale verím, že sa mi podarí za niekoľko sezón z neho vyšľachtiť cesnak z tejto oblasti. Náš cesnak domáci, ktorý sme mali, už dosť degradoval, tak sa snažím teraz o výmenu. Degradoval znamená čo? No, proste je maličký, taký chatrný. Nie, už na pohľad nie je pekný a chcel som zmenu. Tak preto som oslovil niektorých ľudí, ktorí sa tomu venujú a podarovali mi zo pár stručkov. A seješ to vlastne v ktorom mesiaci tento cesnak? Cesnak by mal ísť do zeme, keď už je teplota, trvalo teplota zeme menej ako 9 stupňov Celzia. Mm-hmm. Na konci jesene viac menej. Dôležité je, aby ten cesnak nevykličil do zimy zo zeme. Mm-hmm. Predpoveď počasia je smerujúca k mrazom. Áno. Tak ho idem dať do zeme. Ničím nezakrývať. Nechať ho. Tak prejdeme, Marek, k tomu ľanu, lebo to je tvoja srdcovka. Uchvacuješ ľudí tým, že niekde prídeš a máš v ruke také pazderie alebo rovno už vlastne nitky. Na tých krosnách máš tam niečo
ponaťahované. Áno. V zásade, tak povedz nám niečo o tom pestovaní ľanu, lebo bežný človek o tom nevie takmer nič, iba to, že z ľanu sa niekedy robilo plátno, však aj dneska sa robí, aj dneska, ale zohnať ľanové plátno je veľmi ťažké. Je toho málo na Slovensku, väčšina ľudí si šije z bavlny, hej. Uh-huh. Takže ten ľan je taká plodina, ktorá sa práve že v húrach, ako, alebo teda vo vyšších oblastiach sa jej darilo, čo je ako asi tento prípad do Olšavice. Teda semena máš dosť teraz, hej, ľanu? Teraz už mám vlastné semena rozmnožené, takisto som mal veľmi veľký problém zohnať vhodné osivo, pretože tu sa prerušila niť pestovania ľanu na poľnohospodárskom družstve minimálne na 20 rokov a všetky tie uložené semiačka skončili na povale, kde je úplne nevhodné prostredie na to, aby sa mohli ďalej použiť ako osivo. Oni keď sa prehrajú, tak už strácajú výrazne kličivosť. Takže som dosť dlho zhaňal to osivo. Podarilo sa mi to po niekoľkých mesiacoch Česku. Aj to už podľa toho, čo mi odpísali, tak to boli jedny z posledných zásob, ktoré majú. Aj udržiavali túto odrodu len kvôli tomu, lebo bola to ich vlastná odroda a nechceli ju stratiť, tak len preto ešte boli tam tie semiačka. Ináč veľmi veľa deklarovaného osiva na internete, ale v skutočnosti sa nedá kúpiť nič. Aha. Z toho slovenského sa nedalo nič zohnať? Už. Slovenský nič, ja som tu mám vzdialenejšiu rodinu, ktorá robila v šľachtiteľskom ústave, takže tam sme prekutrali všetky šľachtiteľské ústavy tu na Slovensku beznadene. Možno, že pri troche šťastia aj vďaka našemu vysieleniu nájdeme ešte nejaké tie semienka, ak by niekto mal, tak dajte nám vedieť. Určite, rôznych odrod. Lebo čím viac odrod, tým väčšia možnosť vlastne to tu úspešne pestovať. Rozmnožiť a pre každú oblasť vybrať tú najhodnejšiu odrodu sa dá. Tak si môžeme pustiť nejakú pesničku napríklad, nie? Máš ešte niečo ďalšie? Luka? To je veľmi múdra pesnička. V jasné ráno vstávať s milou bytosťou a učiť sa znova žiť. S deťmi sa hrávať a dobrým chlapom byť a chodníčky vychodiť. V núdzi sa nevzdávať, aj proti prúdu ísť, žiť poslanie istný. Slabším silu dávať a rodné ochrániť, vlasti slúžiť k úcti. Hej, Luka má svoj čas, Luka má svoj lúč, Luka má svoje ráno. Luka má svoj deň, Luka má svoj kľúč, Luka má svoje áno. Opraviť dom, alebo rovno postaviť a pri ňom strom zasadiť. Vyorať brázdu, potom ju pokropiť, plody jare sadiť, posvetiť. Vo svetoháji sa s milou sa vážiť a vtáčiky pritom počúvať. A večer ticho deti poboskať, taký obyčajný život mať. Hej, Luka má svoj čas, Luka má svoj lúč, Luka má svoje ráno. Luka má svoj deň, Luka má svoj kľúč, Luka má svoje áno. Vstávať s milou bytosťou a učiť sa znova žiť. S deťmi sa hrávať a dobrým chlapom byť, chodničky vychodiť. V rúd
núdzi sa nevzdávať, aj proti prúdu ísť, žiť posledne istý. Slabším silu dávať a dobre ochrániť, vlasti slúžiť ku cti. Hej, Luka má svoj čas, Luka má svoj ľuď, Luka má svoje ráno. Luka má svoj deň, Luka má svoj kľúč, Luka má svoje áno. Hej, Luka má svoj čas, Luka má svoj ľuď, Luka má svoje ráno. Luka má svoj deň, Luka má svoj kľúč, Luka má svoje áno. Tebe vlastne vyrastú na poli tie ranové rastlinky s tenkou stonkou a s tými tobolkami na vrchu. A čo potom spravíš? Nejako to vytrhávaš alebo... No. Uschne to, hej, koncom leta na jeseň. Tak ľan je veľmi nenáročná rastlinka, ktorá rastie skoro ako burina, ale proces jej spracovania je o to náročnejší, o čo jednoduchšie sa to. Ešte chvíľku, keď prejdeš k pestovaniu, že ona rastie veľmi zvláštne, že ona vlastne prerastie tú burinu. Áno. V podstate ju nepustí, keď včas vyklíči, hej? Áno. A potom vlastne je vo výške takmer človeka, hej, keď je dobre veľký. No, až tak úplne nie. Tie priadne odrody v dobre pripravenej pôde až do 140 do 150 cm môžu dorastať, mm-hmm. Takže to nie je zase málo, ale skôr je to v takej teoretickej rovine, bežne dosahujeme výšku okolo 115-120 cm. Hej. A seješ to vlastne do pohranej, pohrabanej zeme, alebo prvej... No, na jeseň orba, čím hlbšia orba, tým vyššia stonka. Hej. Tak to mám odpozorované. To je pluh? Pluh? Pluhom sa to preorie na jeseň, na jar sa to rozmrví na čo najmenšie hrudy a do toho rovno sejem, pobraním to rovnako ako obilie. Hej. A tak to rastie. Skúšal si niekedy aj do prikryvky, ako strhnúť prikryvku a do takej zeme, ako, alebo nie? Ako nie, môžu, teda? Nie, ale určite vyskúšam všetky varianty. Ja keď som začínal, nemal som až toľko informácií, čo mám dnes ohľadom prírodného pestovania, takže určite vyskúšam do budúcna. No a teda vyrastie vlastne poličko, alebo hriada, alebo ľanu. Počkáš, kým usne, ono je náš krásne modrý kvitne. Krásne modrý kvet. V mieste kvetu potom sa začnú vytvárať tobolky. A začína, ako náhle sa vytvorí tobolka, tak hovorí sa už o zrelosti ľanu. Ale to ešte stále nie je dostatočná zrelosť na to, aby sa dal trhať. Takže tam sú 4 druhy zrelosti u ľanu. V tej zelenej zrelosti, keď ešte je celá rastlinka prakticky zelená, len už opadli tie lupienky kvetu, vytvorí sa tobolka, toto sa ešte nezbiera. Vtedy je vlákno veľmi slabé a veľmi drsné. Takže tam ešte treba počkať, v závislosti od počasia, 1 až 2 týždne, kedy prejde ľan do ranožltej zrelosti a vtedy je najvhodnejší na vlákno. Mm-hmm. V tejto oblasti severnejšieho Spiša je to asi ktorý týždeň mesiaca alebo časť mesiaca? Výsev sa robí niekedy okolo 15. mája a zber okolo 15. augusta. Mm-hmm. Ale fakt to záleží od roku. Tento rok bol veľmi daždivý, tam sa to kvitnutie a to vytváranie toboliek rozdelilo až na 6 týždňov a to je veľmi náročné potom už určiť. Že kedy? Tam už človek musí vyslovene skúsiť. Ako náhle stratí farbu, hej, tá stonka, tak to začne, stonka začne žltnúť zo spodu a začnú opadať listočky. To už je znamenie, že každú chvíľu treba ten ľan už vytrhať. Dá sa ísť až do hnedej zrelosti, ale potom už vlákno stráca zase na kvalite. Kým stojí, kým nie je povedaný, tak je to úplne v pohode. Skôr by som povedal, že začne schnúť. Hej, ale tým, že ide do tej hnedej zrelosti, tak vlákno sa oslabuje a tak vravím, najlepšie je to trhať v tej ranej žltej zrelosti. Potom vlastne ten ľan niekde uskladnejšie zviažeš ho do snopkov? Tak potom je viacero spôsobov, že ako spracovať ten ľan, ale ja uprednostňujem rosenie, pretože je to oveľa menej pracné a menej
závislé na priestoroch, takže ja to nechám, normálne to položím do pásov, ktoré sa už začínajú priebežne rosiť. Počkám 1 až 2 týždne, tiež podľa počasia, kým tieto bolky ešte dozrejú na tom ľane. A potom to orafem, čiže zbavím ľan toboliek. A to sa robí, to je také, ako keby ste vytrhali stonky v tej ranej žltej zrelosti, kedy majú najkvalitnejšie vlákno, ale tobolky necháte dozrieť do tej hnedej zrelosti, kedy zase je najväčší objem semiačka. Takže toto nechám na zemi, po dvoch týždňoch to orafem. A potom, na tom hrebení, čo máš to dole? No, to sa volá raf. Je to lavička, ktorá má v strede ako keby obratený hrebeň hore nohami a na tom sa cesto sa prečesujú tie vlákna a tobolky zostávajú, padajú na zem. Hej, hej. Dobre, tak približne ešte prejdeme to spracovanie lanu podrobne. Samozrejme, kto by chcel, tak u Mareka raz za nejaký čas je nejaká tvorivá dielňa v tej Olšavici, on pracuje, nájdete si ho na sieti na našej gazdovskej obrode, má oddelenie Marek, takže tam to bude tiež a môžeme pokračovať, hej, takže vlastne orafeš tobolky z lanu. Áno, tieto bolky potom zoberiem na povalo vysušiť, ľan zostáva na zemi, kde ďalej pokračuje proces rosenia, každé 2 týždne zhruba ho otočím na druhú stranu, aby sa vyrosil rovnomerne a po nejakých 8 až 12 týždňov, v závislosti od toho, aká suchá je jeseň, tak to znova poviažem do snopkov a buď nechám ešte dosušiť na povale, alebo keď je dobre pekný deň, keď to zberám, tak už nie je potrebné ani to dosušovať, rovno to uskladním. A potom? A potom, v závislosti od toho, kedy mám čas, tak sa pustíme do samotného spracovania alebo získavania toho ľanového vlákna vhodného na pradenie. A približne, takže, keby si povedal, že ako sa to robí? Približne sa to trošku zjemní nejakým dolčkom, alebo ako by som to nazval, potom búchaš potom, hej? Búchaš potom, trošku sa tá drevnatá časť, ktorá vznikne tým rosením, sa trošku oddelí od vlákna, je to také jemnejšie a potom na trlici sa to vytrie. Kedy sa už kompletne tá drevnatá časť oddelí od vlákna, takisto sa tam oddelí nekvalitné vlákno a všetky korene a vrchy, všetko čo nie je potrebné sa oddelí od toho vlákna. Následne sa to vyčeše na hrubo, na zariadenie, ktoré sa volá ščet u nás. Ale v rámci celého Slovenska to názvo slovo je úplne rôzne. Takže u nás štet a po hrubom vyčesaní sa to doladí, zjemní to vlákno na jemnom hrebení a to, čo nám zostane, je prvotriedne vlákno, ktoré vieme použiť na výrobu najlepšieho ľanového plátna. To, čo zostane na zemi, čo sa vyčeše v rámci toho procesu, sa volá pačesy a tie sa používajú na vrecia a podobné záležitosti, ktoré si nevyžadujú až takú krásu a takú presnosť. Takže to treba robiť jemne, aby si nevytrhal pačesy, hej? Aby si vytrhal pačesy, treba robiť. A tam ide o to, že to, čo sa volá pačesy, tak to má nižšiu kvalitu, nižšiu pevnosť. To vlákno, tak je lepšie, keď radšej odíde od toho, ako keby si to mal použiť na plátno a potom sa tým aj nitky trhať. A to je zvlášť dôležité, keď robí človek osnovu, aby sa mu tie nitky čo najmenej trhali. To ešte máme len ľanové vlákno a priadza sa vytvára následne. Buď to pradením na kolovrátku, alebo pradením na vreteno. Záleží od toho, kto čo má k dispozícii. Z toho, ako to tu voláte? Skúdela? Alebo kúdeľ, no. Skúdela. Kúdeľ, po slovensky praslica, ale nás píšu, vo všeobecnosti sa to volá kúdeľ. A to je ten chumáč, hej? Ten chumáč, hej, a praslica je to, čo, na čom sa to, sa ten kúdeľ, na čo sa pripevne, ale nás píšu je práve na kolovrátku? Praslica je rovnaká, aj pre vreteno, aj pre kolovrátok, takže tam je už len o fantazii.
toho človeka, že či si to dá pod zadok. Niekedy to tak, hej, tie vyrezované krásne prasa, sú starožitní, to sú také stojanové napríklad. Väčšinou si to žena dala pod zadok a priadla na tom prstami, alebo potom, keď má kolovratok, tak je to väčšinou rýchlejšie. Ale tá praslica sa stále používa tá istá. Tam je len no to, že zrýchli sa ten proces pradenia. A takto získaš vlastne lanovú priadzu. Takže máme priadzu, áno. A z tejto priadzy potom sa dá urobiť napríklad plátno, alebo povraz, alebo nitka. No, až tak úplne nie. Ešte medzi tým je zo pár krokov, kým sa dá utkať z toho niečo, ale prakticky áno, je to už teoreticky pripravené na to, že sa z toho dá robiť nejaké to plátno. Takže vlastne potom, keď už máš tú priazu, tie nite, hej? Áno. Ty máš tu rozložený vlastne tkacký stav, hej? Áno. Taký ten, na ktorých na dedinách v podstate donedávna, ako ešte vedeli ľudia, robí to plátno. Tvoja mamka tiež to vie robiť, hej? Ona naťahá aj osnovu, hej? Ona ťahá aj osnovu, ona dlhé roky, aj keď už nie je z ľanu, ale venuje sa práve tkániu, hlavne na bavlnených nitiach. Takže tú podstatu poznáme, hej, len vymeníme materiál. Hej. Teraz si skúšal z toho 60-ročného ľanu robiť niečo, ale to veľmi... Nedopadlo to príliš dobre. Skúšame zatiaľ, že ako by sa to dalo zlepšiť, ale to je tiež skúsenosť, ktorá ma vie posunúť ďalej. Takže... Áno. No takže vlastne, kým človek si môže zobrať plátno a ušiť košeľu, tak je to obrovské množstvo vlastne úkonov. Ty si aj spočítal tie úkony. Ja som ich spočítal, dokopy to dáva niečo okolo 35-40 úkonov rôznych. Takže v celku dosť. Takže si jeden z tých úplne mála ľudí, ktorí ešte vlastne by mohli zachrániť aspoň tie znalosti. Nie len o znalosti, takže zatiaľ aj uvidíme, ako to pôjde, ale je dosť málo ľudí je na Slovensku, ktorí sa tomu venujú. Dali by sa spočítať na prstov jednej ruky. Takže Marek Rusiňák z Olšavice. Dobre, tak čo dáme na záver pre našich posluchačov? Niečo také... No, nie sme na besede v knižnici, že veselú príhodu, hej, ale... Niečo povedz. Čo budeš robiť v zime? Budeš mať tie dlhé zimné večery, tu máš lampu olejnatú. Vzhľadom na to, že asi tretí mesiac som sa zamestnal ako tesár, takže pravdepodobne budem v práci, ale tie dlhé zimné večery budem určite predkávať ľanovou priadzou. Výrobou a ďalším spracovaním. V piecke ti bude horeť oheň. Dreva máš dosť? Dreva mám dosť. Vzhľadom na to, že som rozobral nejaké budovy. Tu máš aj na dvore, to sme nepovedali, vlastne rozobrať tú hospodárskú budovu, ktorú znovu už si vymuroval základ z kameňov a znova ideš stávať. Hej? Takže do zimy to možno postavíš. Na okolí sú smrekové, smrekovcové lesy. Jelšie to už nerastú, tie olše, podľa ktorých je dedina nazvaná Olšavica. Ale vlastne niečo dreva teda sa ti podarilo zohnať, hej, takže nezamrzneš. Keď to tu zateplíš teda. Drevo mám všade, kde sa pozriem, takže určite nezamrznem. Marek bude aj v zime pokračovať vlastne vo svojom hospodárstve a vlastne bude tu mať aj plodiny prichystané na travenie. Takže čo by si odkázal našim poslucháčom, z ktorých niektorí určite, ak nemajú záhradku, tak možno niečo iné ešte uvažujú? Neviem. Čo by som určite odkázal, že v prírode neexistuje nezamestnanosť a stále sa dá niečo robiť. Kto býva v bytovke, nemusí zúfať, vie mu posunúť na nové vlákno, z ktorej sa dá robiť krásna priaza. Možno, že to by vedel speňažiť a nejako rozbehnúť alebo ako by som posunúť tú výrobu toho ľanového plátna ďalej. Tak chvála. Ďakujeme Markovi Rusiňákovi. Ďakujem aj ja. Z Olšavice a pustíme na záver pesničku, ktorú si vybral. Dovidenia. Zdraví vás Žiarislav. Zdraví vás Vidimír takisto. Marek. Hoja. Hoja. Do počutia.
senjorin, vokuja zori, laska i vzdor. Tu vonjava zem pod korenjou, tu nebeska zem jasnih kvetov, tu posvetna zem slave predkov, zem slovenska, zem Sloveno. Predkovia svetili svetoháje, tu proti presíle sa byli s Rímom, tu pravdy slavili sme ako báje, stávali máje s tým starešinou. Tu na slnovravství horeli bádri, tu putnici stúpali kradbám Tátry. Tu povstali sme stokrát proti zvôli, slobodnej vôli, slavným činom. Tu voňavá zem od koreňov, tu nebeská zem jasných kvetov, tu posvetná zem sláve predkov, zem slovenská, zem Slovenou. Vraj je nás málo, spod kola to vieš, rozdúchaj čaro. Už uhlík svieti, ak údel horí, jak rodné horí, jak dobrý drak. Zo svetých stromov, čo ožívajú, už múny doby sa ozývajú. Sokoly rúči sa prebúzajú, žiar srdci majú a orný zrak. Tu voňavá zem pod koreňou, tu nebeská zem jasných kvetov, tu posvetná zem slove predkov, zem slovenská, zem Slovenou. Statočné rodili deti, tu vedmi uzlili pupočné šnúry, tu slncový koň na dušu nám svieti a odpovieti presvetli múri. Tu od koreňov zem voňavá, tu jasných kvetov zem nebeská, tu v sláve predkov, zem posvetná, zem Slovenou, zem slovenská. Gazdovská obroda.